zoberieme na paškál a dám na ne odpoveď. Ešte prosím vás, dajte mi do četu nejakú spätnú väzbu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku. Všetko good. Dobre, Juraj. Všetko je OK. Mne to trochu seká. Vidieť aj dobre, počuť. OK, OK. Dobre, takže môžeme pokračovať. Začal by som tým, predtým ako prejdem k tejto priamej prezentácii, že čaká nás jedna veľmi dôležitá udalosť v budúcom týždni. A je to konferencia VIP členov spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa uskutoční v Košiciach, prvýkrát na východnom Slovensku, 13. 14. mája, so začiatkom o 13. hodine po obede v hoteli Jasmín. Je to síce starší hotel, ale veľmi vkusne zrenovovaný. Ja som tam mal už niekoľko stretnutí, páčilo sa mi tam, čiže ste veľmi vrele pozvaní na túto veľmi významnú konferenciu. Budeme tam mať samozrejme významných hostí, hostí, ktorí sú činní v takom spoločne Košiciach. Všetko robíme preto, aby sme týchto hostí nám tú našu konferenciu dostali. Takže bude to veľmi zaujímavá konferencia. Program konferencie, pevne verím, že zajtra už bude hotový, čiže ho odpošlem do siete, takže budete ho mať. Ja som pozvánku poslal do siete. Pokiaľ ju náhodou nemáte, tak si pýtajte od vašich sponzorov. Každý to má. Čiže pevne verím, že tam bude hojná účasť, nakoľko je to jedna z posledných konferencií spoločnosti Skyway pred ekofestivalom, ktorý sa uskutoční 1. júla. Mimochodom pripomínam, miesta sa míňajú. 2. júla konferencia, ktorá má byť priamo v Minsku v hoteli Pekín, sa už zaplňa. Pripomínam, že 500 až 550 klientov sa bude môcť zúčastniť tej konferencie. Čiže včas si zabezpečte vstupenky, ešte sú k dostaniu. Je potrebné vstupenky zvlášť na ekofestival, na tú sobotu. Už máme maj, tak vstupenka stojí 20 eur, ktorá sa môže zaplatiť Visa kartou alebo Mastercardou. A potom vstupenka na konferenciu, tá stojí 25 dolárov, ak si dobre pamätám. A tu si môžete kúpiť z bonusového konta. Výhodné je využiť možnosť letieť do Minska, nakoľko do 5 dní letecky nepotrebujete mať vízum. My tiež tam letíme vo štvrtok, piatok sme prezrieť, poprichádzať sa v Minsku, má byť dobré počasie, aspoň pán Julický nám to slúbil. Na sobotu celý deň na ekofestivale v Marinej Górke, v ekotechnoparku, kde si pozrieme celú technológiu, bude tam prezentácia, budú tam také stánky, budeme si môcť vysadiť stromky, kríky a tak ďalej. V nedeľu som spomínal konferencia, predtým bude zasadnutie vedúcich tímov, večer bude banket. Samozrejme, všetko sa dá ešte stihnúť. No a potom my v pondelok letíme späť, ale mám samozrejme skupinky ľudí, ktorí idú aj autobusom, idú autami, takže tých možností je samozrejme viac, len nezabudnite, že pokiaľ idete autobusom alebo autom, je potrebné si vybaviť v Bratislave vízum. No, takáto úvodná informácia. Poďme teraz tým
našim investíciám. Ja som hovoril, že mám tu takú originálnu prezentáciu pána Maslova, kde on veľmi zdôrazňoval, že veľakrát klient, potenciálni investori veľmi ťažko chápu, čo vlastne od nich chceme, lebo každý hovorí o investíciách, investujte a tak ďalej. A málokedy sa zdôrazňuje vlastne ten produkt pre toho investora. Čo vlastne ten tým, že my prispievame našimi investíciami do spoločnosti, prispievame na výstavbu ekotechnoparku a tým pádom priamo prispievame do technológie, čo vlastne je ten produkt. A on to charakterizoval takým spôsobom, že vlastne to, čo my robíme, robíme tak 3 v 1. To znamená, že investujeme cez výstavbu ekotechnoparku do technológie spoločnosti a tým zálohy na budúce akcie. Totižto, ja budem hovoriť ešte o startupových spoločnostiach ako takých, aj o priebehu toho startupu, tej fázy, tej nábehovej fázy, ale rád by som toto objasnil, aby to bolo pre všetkých jasné. Čiže nie je to investícia len do ekotechnoparku. Nie je to investícia len do uzavretých akcií. Nie je to investícia len do technológie. Je to práve tá kompozícia týchto troch možností, že cez investíciu do ekotechnoparku samozrejme investujeme do technológie spoločnosti, aby tá technológia sa mohla vyvíjať, aby sa mohla implementovať. No a tým, že majitelia spoločnosti SkyWay, pán Junický, rozhodol, že poskytnú tým prispievateľom zálohy na budúce akcie, že každý jeden prispievateľ, každý jeden je spolumajiteľom tej technológie, tak je nám umožnené práve to, že sme jedným razom zapísaní do registra vlastníkov, do registra investorov celej spoločnosti. A to je úplne jedno, z ktorej dcérskej spoločnosti tieto investície, cez ktorej dcérskej spoločnosti tieto investície prichádzajú. Či je to SkyWay Capital, či je to SWIG alebo RSV. Dôležité je to, že majiteľ startupovej spoločnosti má právo rozhodnúť, akú protiváhu dá investorom. No a tu na základe toho, že sa ocenilo duševné vlastníctvo spoločnosti, holdingu, SkyWay, vieme, že sa ocenilo na 400 miliard dolárov, aj nejaké drobné, tak majiteľ spoločnosti, pán Junický, dá zálohy na budúcej akcii. Samozrejme, on si je vedomý, že tých 400 miliard bude musieť raz platiť. Lebo každá jedna tá zakrytá akcia, alebo ten podiel, ktorý dostávame, má predsa nominálnu hodnotu 1 dolár. A to, že za koľko centov sa predávajú tieto zálohy, tieto uzavreté akcie, má právo rozhodnúť firma, to má právo rozhodnúť majiteľ startupovej spoločnosti. Viem, že keď si videli nominálnu hodnotu počtom tých uzavretých akcií, ktoré majú možnosť získať, tak nám vyjdú naozaj centy. Vyjdú nám 0,002 alebo 3 alebo 4 dolára, čiže pár centov.
Toto je v kompetencii majiteľa startupovej spoločnosti. Môže dávať aj inú protihodnotu. Ale spoločnosť Skyway, ako som spomínal, na základe toho, že si dalo oceniť duševné vlastníctvo, sa rozhodlo, že tú protiváhu dá zálohy na budúce akcie spoločnosti, o ktorých máme potvrdenie, jednak je to úradná listina, ten certifikát. A druhá tá istota je, že každý z tých investorov, každý z nás je zapísaný v registri. A dokonca ten register, ten výpis registra má každý na svojej osobnej stránke. A pokiaľ niektorý klient má záujem o originál výpisu od tej spoločnosti, ktorá vedie tento register, a vieme, že tento register sa vedie na Cypre, tak môže za istých okolností požiadať spoločnosť o poslanie originálneho svojho výpisu z registra. Tento prvý slajd, aby vám objasnil, že ten produkt pre investorov je práve to, že sme spolumajiteľmi technológie, ktorá má hodnotu 400 miliard. Toto je najdôležitejšie, čo je potrebné vedieť, že cez to, že sa samozrejme teraz väčšina peňazí sa míňa na dostavbu ekotechnoparku, na implementáciu technológie, ale značná časť peňazí sa míňa aj na výrobu unibajkov, unibusov a tak ďalej. Nie je to ľahké pri takejto startupovej spoločnosti, ktorá vyvíja nový dopravný systém. Ja o tom ešte budem hovoriť v ďalšej časti. Ľahšie je to pre startupové spoločnosti, ktoré sa zaoberajú nejakým jedným výrobkom. Takže z tohto dôvodu samozrejme tie investície v tej prvotnej fáze do startupu sú vyššie ako pri takých bežných startupových spoločnostiach, ktoré zavádzajú napríklad v IT systéme nejaký No sme tu, nejak, neviem, som vypadol, alebo niečo sa stalo. Počujete ma? Dobre, ďakujem. Čiže počuli ste o tomto prvom slajde, čo som hovoril, predpokladám. Skúsim to prepnúť, ak mi to pôjde, no ide. Samozrejme, že na to, aby takáto startupová spoločnosť mohla napredovať a mohla rásť, tak potrebuje investície. To je nám každému jasné. A že sú to takzvané, alebo potrebuje kapitál. No a v tejto fáze, v ktorej sa ešte spoločnosť nachádza, nakoľko ešte sme nenaplnili tých 15 etáp,
Momentálne sme v 9. etape. O mesiac prechádzame na 10. etapu, niekedy koncom júna, v každom prípade ešte pred ekofestivalom. Čiže teraz je to štádium charakterizované, že je to rizikový kapitál. Si každý z nás musí uvedomiť, samozrejme rizikový kapitál, ten joint venture, alebo venturné investovanie, rizikové investovanie, už je v celkom inej polohe, ako to bolo pred 2 rokmi. A to dokumentujú aj to, že opäť rozhodnutie pána Junického na začiatku bolo, aby hneď v prvotnej fáze získal nejaký kapitál, rizikový kapitál, napriek tomu, že najväčšie riziko znáša on, o tom ešte budem hovoriť, tak viete, že tie diskonty, tie zľavy boli v tých začiatkoch až 1:4500. Ako náhle sa vyvíjali ďalšie etapy, ukončovali sa ďalšie práce, získávalo sa viacej financií, tak tie podmienky, uvodzovka, teraz hovorím, samozrejme pri investorov sa stále zhoršovali, ale stále to bol rizikový kapitál a je to rizikový kapitál, ktorý prúdi do spoločnosti. Až sme prišli do tej 9. etapy, kde ten diskont, tá zľava je priemer 1:150 možno. Je od 1:100 až po 1:200. Ale to je dôkazom toho, že samozrejme tá rizikovosť klesá, lebo z jakého dôvodu? No predsa máme dokončenú technológiu, máme veľmi schopných odborníkov, konštruktérov, schopných inžinierov. Absolvovali sme výstavu Inotrans, kde sa prvýkrát technológia uviedla pre odbornú verejnosť. Spustili sme čas technológie. Čaká nás 1. júla, aby sme uvideli aj tie ďalšie časti. Začal sa certifikačný proces. A čo je hlavné, ohľadne zhodnocovania tých našich uzavretých akcií, startupových akcií, sa začalo veľmi reálne pracovať na adresných projektoch. A to je voda na náš mlyn. Lebo ako náhle začneme budovať adresné projekty, to zhodnocovanie, tá kapitalizácia rapídne pôjde hore. Myslím si, že nemá teraz nejak veľký význam rozprávať burza, áno, kedy, s akou hodnotou. Jedno je jasné, že centovými hodnotami tie reálne hodnoty našich akcií sa musia vyrovnať s nominálnou hodnotou. A z tohto hľadiska, lebo sme ešte stále v startupovej fáze, ten startupovom projekte, samozrejme budú vysoké zisky, keď to dotiahneme do konca. Pevne dúfame všetci, že áno. Ale oproti tomu momentálne sú aj risky. Že bez toho to nejde. Lebo pokiaľ tá technológia nebude v reále pre nás pracovať, pokiaľ spoločnosť nezačne dostávať príjmy z predaja technológie a z výstavby, tak to vtedy je to stále riziko. Ale vieme, že aké riziko bolo na začiatku, keď sa robila celá koncepcia v roku 2014. Mimochodom, ešte v tom roku pán Junický nemal ani jedno zamestnanca. A teraz vieme, že len tých špecialistov je už tam viac ako 200. Takže to je ohromný skok budovaní
tejto spoločnosti Skyway a veľmi sa urýchlili hlavne veci po tom, ako sme sa zúčastnili na tej výstave Inotrans 2016 v Berlíne, vlani v septembri. Samozrejme, že všetko závisí od prílivu financií, ako tie financie budú prúdiť do spoločnosti. Ale v jednom si môžete byť istí, že tie financie sa nejak nezhromažďujú na nejakom účte a potom by eventuálne mohlo nastať, že Junický stiahne roletu a odíde s peniazmi. Keby tých peňazí bolo viac ako prúdi do holdingu cez tieto zmluvné spoločnosti, cez KV Kapitál, cez VIK, cez RSV, to sú obslužné spoločnosti, že? Keby tých peňazí bolo viac, tak už možno, že sme na konci certifikačnej obdobie. Ale všetko má svoj čas. Napriek tomu, týmto všetkým skutočnostiam, ten plán, ktorý sa zostavil v roku 2014, ten 15-etapový plán, plus mínus sa dodržiava. Aj napriek tomu, že tá 8. etapa vieme, že trvala najdlhšie, trvala nejaké 4 mesiace, že pán Judický nedovolil prejsť na 9. etapu, pokiaľ naozaj neboli vyfinancované, mali urobiť, pokiaľ tá technológia nebola taká, že sa už dá sprevádzkovať, tak sa tá 8. etapa trošku predĺžila. Spočítajte si zhruba, koľko tam môže byť príjem každý mesiac do holdingu, keď napríklad ten len cez Skyway Capital možno nejakých 5 miliónov tam prichádza mesačne. Neviem, cez SWIG, neviem, možno 2, nech cez RSV 1 milión, to nejakých 8, nech je to najviac 10 miliónov. A spočítajte si, koľko zhruba by bolo potrebné minúť len na platy zamestnancov a koľko peňazí ostáva na vývoj, na implementáciu a na výstavbu. Čiže nie sú to stovky miliónov, ako keby si to niekto predstavoval, že predstavte si, že však podporujú tento projekt klienti z 237 krajín, koľko peňazí tam každý mesiac môže prúdiť. Samozrejme, že v tomto prehľade nie sú peniaze, ktoré idú nejakým iným spôsobom už momentálne, už teraz od tých väčších investorov. Ale doteraz to neboli nejaké veľké sumy. Čiže aby som dokončil tento slide, všetky tieto príjmy spoločnosti sa využívajú na výstavbu všetkých objektov, ktoré je potrebné postaviť. Dobre vieme, že asi pred mesiacom spoločnosť odkúpila ďalšiu časť závodu za 2 milióny dolárov v Minsku, kde už sa aj presťahovali konštruktéry, tí, ktorí robia na unibajkoch a na unibusoch, aj s tým obslušným personálom. Takže je to čoho investovať a práve to je dôkazom toho, že tá spoločnosť rastie. Nie je to nejakými milovými krokmi, ale veľakrát tá história spoločnosti vám ukáže zhruba, čo tá spoločnosť môže dokázať do budúcna. Pozrite sa od prvej etapy po deviatú etapu, či naozaj boli splnené tie veci, ktoré sú tam písané a tie veci boli naozaj urobené. Pozrite sa, koľko alebo sa uvoľňuje v každej etape. Že naozaj ten prelom je v 9. a 10. etape, hlavne v tej 9. etape ešte je 7 miliard uzavretých akcií uvoľnený, ale potom to už rapídne klesá. Tu máte toho dôkaz. Čiže
Čo nastane v ďalších etapách? To nastane obmedzený počet ponúkaných uzavretých akcií. To je jedna vec. Čiže ťažšie sa ľudia budú dostávať možnosti získať tieto zálohové akcie. A cena bude o mnoho vyššia. Čiže bude toho nedostatok a budú drahšie. Takže a stále to bude ešte rizikový kapitál, ktorý bude prúdiť do spoločnosti. Čiže je to stále riziko. Samozrejme, že všetky rizika, ktoré sú, majú jedno spoločné. Z časového hľadiska sú to časové rizika. Dočasné rizika, tak by som povedal. Samozrejme, že ten rizik bude aj potom dostatok, ale toto sú do 90% rizik, ktoré momentálne spoločnosť Skyway má, sú ohraničené časom. Čiže do nejakého časového úseku. Potom pominú. Takže z tohto hľadiska bolo veľa otázok, prečo je písané, že Eurasia Rail Skyway Holding 2 na certifikáto, ktoré sa dostali. Poviem vám pravdu, radšej by som bol, keby som to mal celé preložené do slovenčiny a ešte raz poriadne vysvetlené. Ja sa budem snažiť získať všetky informácie od pána Sibiriakova, lebo on sem príde v utorok, bude mať tú prezentáciu na tej konferencii v Bratislave. Mimochodom, tá sa bude konať v hoteli Saffron v stredu štvrtok. To, čo by bolo jasné z tejto prezentácie pána Maslova, to vieme všetci, že Global Transport Investment je spoločnosť, ktorá emitovala 400 miliárd akcií startupovej spoločnosti Skyway. A podľa tejto prezentácie 70%, čiže 280 miliárd je Unisky a 30% je rozdelených medzi Eurasian Rail Skyway Holding, tam je 15%, a Eurasian Rail Skyway Holding 2, tam je tiež 15%. To sú privilegované akcie. A teraz, prečo už niektorí z nás dostali certifikáty, kde bolo ERSSH 2? Preto, lebo 30 miliónov podielov z Eurasian ERSSH z holdingu mínus jedna akcia sa rozpredali a teraz sa rozpredávajú akcie z toho druhého balíka, kde tiež 30 miliard mínus jedna akcia. To je Eurasia Rail Skyway System Holding 2. Dokopy je tam 60 miliard. Bližšie vám to momentálne neviem vysvetliť, ale vidíte, že tam rovnítko medzi Eurasia Rail Skyway Holding 2 a Eurasia Rail Skyway Holding bez označenia. Ako som hovoril, získam informácie bližšie od pána Sibiriakova a na budúcom webinári to presne objasním, ako toto vlastne ako toto vlastne celé je, a bude to samozrejme už v slovenčine. Veľmi je dôležité tieto veci pochopiť a vedieť na jednej strane. Asi neviete, aký je rozdiel medzi MLM a pyramídou. Pán Pavol B. Osobne si myslím, že veľmi dobre viem, že aký je rozdiel medzi MLM a pyramídou, a budem na tieto otázky odpovedať na konci prezentácie. Dobre? Veľmi dôležité je to, čo hovoríme,
a to, čo robíme. Ja som už v úvode hovoril, že je veľmi dôležité tým potenciálnym klientom objasniť veci tak, ako sa veci majú, že ten projekt je v startupovej fáze. Mimochodom, na Slovensku je tiež mnoho startupových spoločností a dokonca vláda Slovenskej republiky, keď si trošku pozriete do programového vyhlásenia, tak priamo hovorí o startupových spoločnosti, podpore startupových spoločností. A teraz práve od 1. januára v tomto roku sa významne zmenili možnosti. Už teraz startupová spoločnosť na Slovensku. A samozrejme tam sa hovorí o tých centových hodnotách akcií startupových spoločností, mimochodom, ktoré z tohto hľadiska medzinárodné práve nepodliehajú registrácii ani v Národnej banke. Ale ja sa budem snažiť získať takýto dokument, aby sme mali argument v ruke. Napríklad, keby vznikol nejaký problém niektorej banky, aby ľudia vedeli ukázať nejaké originálne vyhlásenie spoločnosti, ako sa tieto... Vec, ktorú je potrebné tým potenciálnym klientom... Aha, to bolo pre Michala. Dobre. Už som pochopil, že ľudia majú možnosť zúčastniť sa tohto startupového projektu, ktorá má 15 etáp v spoločnosti Skyway, že majú možnosť investovať do technológie, byť súčasťou tohto holdingu a mať možnosť byť spolumajiteľom technológie. Samozrejme, je potrebné to hovoriť, že stále hovoríme o rizikovom kapitále. A tak, ako som hovoril, keď to všetko dobre dopadne, tak tie výnosy budú úmerné k tej rizikovosti, keď je vysoký risk, budú aj vysoké výnosy. Takže je potrebné proste robiť, hovoriť s ľuďmi, byť profesionálny. Ja stále hovorím, že ja by som sa bál sa rozprávať s nejakým cudzím klientom, ktorého mi doporučili, keď neviem všetko o histórii spoločnosti, keď neviem, ako sa veci majú, keď neviem o fázach, neviem, aká fáza je momentálne, neviem, aké udalosti sa uskutočňujú, neviem, ako to pôjde ďalej, aké budú možnosti pre klienta napríklad likvidity. No, tieto veci je potrebné si naštudovať a potom sa stane z každého z nás profesionál a budeme si istí v tom, čo hovorím. Ja som bol včera v Prahe a mal som tam skupinu vietnamských investorov a dokonca kvôli tomu stretnutiu prileteli aj z Nemecka niektorí. A pýtali sa ma takú jednu zaujímavú otázku, že keby sa začali vážnejšie rozhovory že čo z toho, čo som im tam včera hovoril, môžu povedať, čo je z toho pravda a čo sa len hovorí pre obyčajných bežných investorov. Tak ja som im hovoril, že za tým, čo som vám dneska povedal, si pevne stojím, lebo nepovedal som nič iné, len to, čo je na oficiálnych stránkach spoločnosti Skyway Capital. Otvoril som jej oficiálnu stránku a som im ukázal, že to, čo je tu všetko napísané, toto kľudne môžete diskutovať s hocikým a hovoriť hocikomu, lebo je to pravda. Tak boli veľmi prekvapení, že veľmi málokrát sa stretnú s takouto otvorenou spoločnosťou, ktorá naozaj zverejňuje všetko tak, ako je. My nepotrebujeme ani nič prikrášľovať, ani nič utajovať. Lebo konec koncov na oficiálnych stránkach spoločnosti, či už pána Junického,
či už na stránke RSV, či už na stránke Skáde Kapitalu. Všetky tie informácie sú zverejnené, kde sú registrácie spoločnosti. Etapy, ako vyzerá, je tam business plán. A tu je otázka, respektíve odpoveď tiež na tú otázku, že aký, prečo sme na 100% presvedčali, prečo hovoríme, že to nie je pyramída. No predstavte si spoločnosť, ktorá funguje na základe Ponziho schémy, na základe pyramídy. O čo sa takéto spoločnosti opierajú? No o to, že prichádzajú noví klienti, starých klientov s príjmom vyplácajú, majú nejaký business plán, majú nejaké etapy, sú v nejakej startupovej fáze. Majú niečo hmotné za sebou, pracujú na niečom hmotnom, vyvíjajú nejakú technológiu alebo výrobok. Skúšajú takúto technológiu. Ukážte mi pyramídovú spoločnosť, ktorá funguje 40 rokov. Väčšinou tie spoločnosti 2, 3, maximálne 4 roky dokážu fungovať, kým je príliv kapitálu. Potom odídu možno niekde inde, do Ázie, alebo opačne už odtiaľ idú sem, lebo tam skončili. A zoberte si spoločnosť Skyway. Veď od nápadu pána Junického v 70. rokoch tá spoločnosť sa každým rokom rozvíja. A som hovoril, v roku 2014 ešte pán Junický nemal ani jedného zamestnanca. Teraz je už tam viac ako 300 ľudí. Máme výrobný závod. Máme ekotechnopark, kde sa tá technológia veľké kontrakty. To už nie je hra o fazulky. Ktorá pyramidová spoločnosť by toto robila? A na čo by to, prosím vás, robila? Však pyramidovým spoločnosťam ide o zisky. Aby čím skorej mali príjmy, potom zatvoria kancelárie, odídu. Na čím je technológia? Na čím je ekotechnopark? 40 rokov by sa žiadna pyramidová spoločnosť neuživila. Takže to sú pádne argumenty pre tých pochybovačov, ktorí stále hovoria, že nie je jasné financovanie spoločnosti Skyway. Pozrite si audit z roku 2015. Už za chvíľku bude audit uverejnený na internete a na našich stránkach z roku 2016. A nájdete audit nejaké pyramidy. Príjmy schovala a výdaje. A tu máte všetko jasné. Tu sú všetky dokumenty sprístupnené. Takže je to ohromná istota. Je to pravda poháňa, že hovorím ľuďom pravdu o spoločnosti, ktorá je otvorená. Je to nezvyčajné aj pre východné spoločnosti, ale dosiahli to, čo potrebujem, aby pán Junický dosiahol to, čo potrebuje. Musí byť otvorený. Musí dať šancu a keby nedal on nám šancu, aby sme uverili tým skutočnostiam, ktoré sú, tak by nikdy nedosiahol to, že tento projekt je podporovaný z 237 krajín. To si je potrebné uvedomiť. A naozaj sme už toho startupu. Konec koncov, zoberte si iné úspešné spoločnosti, ktoré začínali so startupom, Facebook, aj Google. To sú spoločnosti, kde Zuckerberg začínal svoju firmu na univerzite. Cez Facebook urobil program a cez Facebook sa napájali a diskutovali študenti na univerzite. Potom to rozšírili na ďalšiu univerzitu. To bolo v roku 2004.
a išiel ďalej. Myslím, za 2 týždne dokázal naprogramovať systém, aby bol použiteľný pre celý svet. Za 2 týždne. Až v roku 2012, už keď si to odskúšal, keď to fungovalo, keď to malo úspech, tak išiel na burzu. Od roku 2004 do roku 2000. Google podobne. Takže príkladov na takéto spoločnosti je spústa. Ešte raz dôrazňujem, nevyvíjame nový typ vysavača startupovej fázy. Vyvíjame a začíname implementovať nový dopravný systém. To je dôležité zdôrazniť. A naša startupová fáza trvá od júna 2014 do decembra 2017. Takže to sú ohromné rozdiely a myslím si, že som odpovedal aj na nejakú tú otázku, že MLM a holding spoločnosti Skyway, čiže Unisky, Eurasia Rail Skyway System Holding a spoločnosť, ktorá emitovala akcie, holding nemá nič spoločné s MLM. Spôsob získavania investícií uplatňujú 3 obslužné spoločnosti, RSV Svík a Skyway Capital, to sú obslužné spoločnosti. Spoločnosti, ktoré majú zmluvu s Eurasia Rail Skyway System Holding a majú náplni práce robiť celý PR, marketing a tak ďalej. Získavanie investorov a tým pádom finančných prostriedkov na to, aby holding mohol fungovať. Aby ľudia v holdingu mohli dostať plat, aby sa mohla vyvíjať technológia, aby sa mohol dostávať ekotechnopark a namontovať technológia spojazny. Aby sa mohli začať vlastné prvé adresné projekty. Potom už to pôjde roll-up systémom, už firma prejde na samofinancovanie. Lebo vieme, že z každého adresného projektu, hodnoty projektu, tí investori budú platiť dopadu 5% spoločnosti. To sú ohromné, ohromné príjmy. Takže, čo za tým stojí, ako som hovoril, technológia, za tým je business plán, veci na RSV, www.rsv.com, pozrite business plán, aký je pripravený a porovnajte, v akej etape sme momentálne, či ideme podľa toho optimistického scenára alebo podľa pasívneho scenára. Jednoznačne vychádza scenára. Je za nami tento projekt, je za nami business plán, je za nami ekotechnopark a technológie. Samozrejme, za veľmi krátku dobu budú za nami už aj adresné projekty a to si myslím, už keď to nepresvedčí tých pochybovačov, tak potom už nič. A je to národné financovanie. Veď v Rusku to bolo, tento projekt bol vyhlásený za národné financovanie. Ktorá vláda by sa zapodievala so spoločnosťou, ktorý funguje na základe Ponziho schémy? Ktorej takejto spoločnosti by nejaké ministerstvo dopravy vydalo že sa odporúča na certifikáciu a na implementovanie. Ktorá vláda by išla za Junickým a chcela by sa dozvedieť informácie o crowd investmentu? Tých vlád je viac z ázijských štátov. Ktorá vláda by otvorene podpísala kontrakt s takou spoločnosťou? Máte na to príklad? Myslím si, že nie je. Spoločnosti, ktoré platia o spoločnosti Skyway.
Ako som už hovoril, všetci investujeme do technológie cez výstavbu ekotechnoparku a dostávame uzavreté startupové zálohové akcie. Produktom našej investície je kombinácia faktorov 3 v 1. Technológia, ekotechnopark, uzavreté akcie. Toto by dokončenie ekotechnopark a dovtedy, kým tá technológia vyjde na verejnosť, kým sa začne montovať, hovoríme stále o rizikovom kapitále, venture kapitál. Ale ako som už spomínal, to je len také zhrnutie, všetky tie rizika, ktoré momentálne tento projekt má, sú dočasné, 90% rizik je dočasné. Keď začneme v druhej polovici budovať adresné projekty, nastane vysoké zhodnotenie našich akcií. Na začiatku sú vysoké risky, na konci budú vysoké výnosy. A ešte raz zdôrazňujem, nebudeme čakať na tie výnosy 5-10 rokov. Poďme sa trošku pozrieť ten životný cyklus financovania tých startupových spoločností, lebo v poslednom čase naozaj tu na Slovensku sa ľudia, ktorí vyhľadávajú startupové spoločnosti, zaujímajú o tento projekt. A je potrebné vedieť aj trošku z tej histórie tých startupov a vedieť dobré argumenty. Lebo schopná, rozumná a logická argumentácia vám urobí 70-80% vašej práce počas prezentácie. Keď prezentujete človeku. Samozrejme, takisto ako spoločnosti v iných startupových spoločnostiach aj spoločnosti Skyway je ten cyklus celkom jednoznačný, aj keď trošku, neviem, prečo mi nie ide táto šípka. Aha. Trošku s odlišnosťami, ako som už hovoril, pri tom, keď sa startupová spoločnosť zaoberá nejakým výrobkom alebo službou. Je potrebné si uvedomiť, že ten vývoj investovania do startupu začal, alebo ten vývoj začal niekedy v 50. rokoch, keď sa vyvinula prvá. To bol Digital Equipment Corporation. A samozrejme, že odtedy investovanie do startupov sa zmenilo v tých časoch za vývoj produktu vyžadoval ohromné investície na začiatku. Potom sa to vyvíjalo takým smerom, keď už došla možnosť outsourcingu, čiže tých prvých startupových spoločnostiach tie spoločnosti museli postaviť továreň na výrobu toho, čím sa zaoberali v tej startupovej fáze. Museli nájsť obchodníkov, platiť ich a tak ďalej. No a potom sa začalo, tak sa tie startupy trošku odľahčili, nakoľko prišiel systém outsourcingu, čiže mohli si nejakú výrobu zabezpečiť u niekoho iného. A keď som bol riaditeľom podniku, vo viacerých podnikoch sme robili outsourcing údržby, outsourcing elektrikári nám robili. Čiže to prenajali sme iné spoločnosti, nemuseli sme sa my s tým zaoberať a oni nám za službu, my sme im za tú službu, že nám robili údržbu na strojoch, alebo elektro, alebo amerácie, alebo títo, zaplatili. To isté robia teraz startupové spoločnosti, kde musia investovať do výrobných závodov. Lenže zoberte si situáciu spoločnosti Skyway. Musí investovať do výrobných priestorov, nakoľko my vyvíjame novú dopravnú technológiu, ktorá ešte nikde na svete nie je. Čiže z hľadiska patentov, z hľadiska konkurencie,
Spoločnosť sama musí vyrobiť prvé prototypy. Ďalšiu generáciu unibusov, unibajkov. Dobre vieme, že už vyrábame teda štvrtú generáciu. No komu by to dala vyrobiť? Veď všetko to know-how, čo má spoločnosť, by bolo prezradené. Čiže my sme trošku v inej situácii. Veľmi dôležité je to, že na začiatku vznikne nápad. Že nápad vznikol u pána Junického. Potom ten nápad sa rozvíjal, no na začiatku prichádzajú buď tie vlastné investície, to, kto ten nápad má, ale práve vo väčšine prípadov, preto sa zakladajú startupové spoločnosti, lebo tento má nejaký nápad, nemá financie na realizáciu. A preto na túto realizáciu dobre použiť rizikový kapitál, ten crowd investment. A to závisí od šikovnosti, od toho, ako sa situácia vyvinie, že koľkých investorov ten človek, ktorý mal ten nápad, na začiatku presvedčí. Takisto ako aj spoločnosti Skyway, prišli aj väčší investori hneď začiatku. A Lebeď a ďalší. Teraz bola správa, že investor z Ruska, ktorý investoval ešte v začiatočných fázach, niekoľko miliónov dolárov, potom sa vytratil, teraz prišiel naspäť, lebo už vidíte výsledky. Čiže tuto sa píše, že angels, že toto sú tí anjeli, ktorí v tých začiatkoch investujú do toho nápadu, nejak sa nestarajú, čo bude ďalej, alebo nežiadajú hneď raditeľskú stoličku spoločnosti. Alebo ten človek môže získať granty. No získajte grant v ruskej spoločnosti, že? No a potom postupne, keď sa tie výrobky, alebo ten systém vyvíja, keď je za čo, keď sa tá ďalšia fáza toho startupu práve tým investovaním, tým rizikovým kapitálem. A to je otázka. Akým spôsobom presvedčiť národy, aby investovali do nejakého projektu. Nie je najlepším spôsobom práve systém multilevel marketingu alebo sieťového marketingu? No určite je, lebo najrýchlejšie sa rozširuje a nepozná hranice. Určite, že je to efektívnejší spôsob dávanie reklám do televízií, do rádií, do časopisov, do novín a tak ďalej. No ale samozrejme, tí ľudia, ktorí rozširujú tú myšlienku, musia byť zaplatení. To je zase riziko tej spoločnosti, koľko si môže dovoliť dať mimo práve týmto šíriteľom tejto myšlienky. A tu v synergii dochádzame na to, prečo takéto startupové spoločnosti veľakrát sú registrované mimo OECD? Lebo to, čo ušetria nadania, môžu dať do marketingu. Nič iné v tom nie je. A potom prichádzajú samozrejme rôzni investori, či už menší alebo väčší. To zase závisí od majiteľa, ako nastaví ten systém. Vieme, že pán Junický to nastavil tak, že najprv malý, potom veľký, vykúpia uzavreté akcie, keď ešte bude záujem, tak môžu ponúknuť nám malým na odkúpenie naše uzavreté akcie. Čiže no a potom nastáva, keď sa prichystá technológia, keď je uzavretá certifikácia, keď sú urobené prvé kontrakty, dochádza k tomu tej implementácii. Vidíte, že počas celého toho štádia to riziko klesá. V roku 2014. Momentálne sme niekde tu.
Čiže už ten venture kapitál, ten rizikový kapitál prichádza. Sme tesne pred týmto štádiom, to znamená pred štádiom, táto červená krivka predaja technológie. Až keď sa začnú budovať prvé adresné projekty a naozaj spoločnosť bude presvedčená, že to ide, že je dostatok objednávok, tak potom má význam, ako sa hovorí, že go public, že ísť na burzu. A to je tu. Čiže keď už táto fáza investícií dosiahne vrchol, súčasne sa začne predaj technológie, táto červená čiara, a tu niekde sa to pretne, tam sa pôjde na burzu. A potom je už rozmach spoločnosti, etablovanie sa na svetovom trhu, budovanie adresných projektov v rôznych častiach sveta. Takže takto by som ja videl aj spoločnosť. No a ešte jedna asi taká dôležitá vec, aby som nezabudol. Samozrejme, ja som preštudoval viacero dokumentov a viacero informácií cez internet, kde sú vyhodnotenia startupových spoločností. Myslím, len 4% startupových spoločností dosiahol príjem za rok viac ako $1 milión. Alebo 17%. Ale nejaké 3-4% viac ako $30 miliónov. Čiže tých startupových spoločností je veľmi veľa, ale je veľmi zriedkavé, že prejdú všetkými týmito fázami. Že dokážu vyzbierať dostatok kapitálu, že dostanú, že sú schopní vyvinúť technológiu a implementovať. A veľmi je nezvyčajné, a tí autori, ktorí písali o tom, oni presne napísali, ja vám to ocitujem, aby som si nevymýšľal. Skutočnosť je veľmi neobvyklé a považuje sa to za veľký výkon, keď firma prejde celou škálou startup vývoja. Ešte o niečo zriedkavejšie je, aby zakladatelia firmy vydržali od jej zrodu až do konca. Tých podnikateľov spočítal na prstok jednej ruky. A napriek tomu aj prvej fáze vývoja startupu môže byť dostatočne napínavou, dokonca niekedy aj odmenenou skúsenosťou. Čiže nečudujme sa práve aj kvôli týmto slovám, že veľakrát sa na spoločnosť Skyway sa pozerá cez prsty. Lebo snáď okrem veľmi jasných prípadov, ktorých nie je veľa, jeden z takýchto prípadov je možno vývoj Boeingu, kde tiež trvalo od myšlienky, plánov, projektov, startupovej fáze a tak ďalej, až kým to, ten novodobý Boeing zlietol 40 rokov. To neviem, či tam tí majitelia vydržali, snáď áno. Ale je to naozaj neobvyklé, že sa
toľko to práce urobí v startupovej spoločnosti a že startupová spoločnosť sa zaoberá vývojom nového dopravného systému. Koľkokrát bol vyvinutý nový dopravný systém? Koľkokrát sa objavovali železnice? Napríklad v 19. 20. storočia, respektíve ešte skôr, Anglickú manufaktúry, potom keď sa vynašiel párny stroj, potom sa začali budovať železnice. A zmenil sa odtedy princíp preprave? No, pribudli asfaltové cesty. Čiže my sa nečudujeme, že niekedy na nás sa dívajú tí ostatní, ako že sme spadli z jahody. Ale takýto projekt nemá obdobu. Projekt, na ktorom môže byť súčasťou, kde si budeme deliť ohromný trh dopravných obslužných činnostiach. Projekt, kde tá duševná hodnota je 400 miliárd a kde je naozaj reálny základ do budúcnosti, že sa bude budovať, lebo inej cesty nie. Naozaj tej inej cesty nie. Ja som videl obrázky, ako má Bratislava vyzerať o 20 rokov. Fantázia. Keď sa toho dožijem, keď Boh dá, tak to bude radosť tam chodiť. Štvrte jednotlivé, od Kramárov, počnúť, ja neviem, Nivy a tak ďalej. Viete, čo ma trápilo? A je to dosť taký široký materiál, že ani raz sa nespomenula, ako bude vyzerať doprava. Ani raz sa nespomenula, že to 10 rokov, kde zaparkuje také množstvo aut. Nikde sa nespomenulo, či sa budú, ja neviem, cesty rozširovať, alebo či sa budú robiť podzemné parkoviska, alebo záchytné parkoviska na začiatku mesta, už niekde možno pri Senci. A to sú veľmi dôležité veci. Ja si myslím, že práve tu budeme zohrávať veľmi dôležitú úlohu. A preto je potrebné, aby ste o týchto veciach vedeli, lebo naozaj pre ľudstvo iná alternatíva rozvoja dopravných systémov neexistuje. Možno, že za 5-10 rokov sa vymyslí ďalšia nejaká technológia, ale tiež bude určitý čas nejakej startupovej fázy. Preto to pán Junický nemá ľahké, lebo on to, čo iní môžu outsourcovať, že môžu dávať niekomu inému vyrobiť, tu sa musí so všetkým pohrať, tu si spoločnosť musí všetko najprv vyrobiť sám. Preto je v tej druhej fáze, tej záverečnej fáze startupu naplánované, aby sa budovali ekocentra, aby sa budovali ekotechnoparky aj inde. Aby sa nestalo to, čo sa stalo v Rige, že tam začal budovať ekotechnopark. A potom mu to vláda zakázala, peniaze sa v banke zadržali, aby aj v tom arabskom svete bol vybudovaný ekotechnopark, aby aj Indii bol vybudovaný, aby aj Austrálii bol vybudovaný, aby aj treba na Slovensku, Spojených štátoch, Kanade, Južnej Amerike, aby tých 6-7 Sky Center bolo vybudovaných po celom svete, potom to nezadrží nikto. A nemôže sa písať taký scenár, ako sa písal v Ríge, alebo ako sa písal v Ozerách pri Moskve, keď vybudoval prvý poligón. Čiže toto sú tie dôležité veci, ktoré budú nasledovať v druhej polovici v tomto roku. Kde sa budú
takisto ako sa podpísali dohody v Indii alebo v tom arabskom svete, že s prvým projektom vybudovať aj ekotechnopark, aby sa mohlo ďalej testovať, skúšať, uplatňovať nové technológie a tak ďalej. Čiže toto sú dôležité veci, ktoré si myslím je potrebné vedieť, a aj keď tento dnešný webinár bol trošku taký špecifický, myslím si, že vám niečo dal. A teraz by som sa pozrel na tie otázky, koľko podielov z tých 60 miliard je už kúpených. No, z tých 60 miliard už dve tretiny odišlo. Minimálne dve tretiny. A myslím si, že je zhruba tak jedna tretina rezervovaná na splátkové programy. Ja som myslela u nás po zamatovej revolúcii a už to neriešime. Tu máme fantastickú firmu, o ktorej sa mluvíme. Presne tak, tento webinár je především pro tí, kteří znají rozdíl medzi MLM a pyramidou. Nežive sa, pejte svého sponzora, prípadne svého nadsponzora a potom teprve na webináři. Ideme ďalej. Ale tieto otázky, ktoré sú už viac, 55 rokov máme v Českej republike, treba diskutovať v úzkom kruhu svojich sponzorovania. Potom sa o webináre, biznice, teprve, stanočenie. Ja sa s nikým nehádam, len aby som chcel. Nekupuj, keď to tak cítiš. Bylo to na počiatku investovanie a my nakupujeme akcie, ale podiely na budúce akcie. Vážený, slovo akcie vyplývajú z toho pojmu, že akcie môže odpredávať akciová spoločnosť. My sme zatiaľ holding, ktorý pozostáva z viacerých spoločností, že nie sme akciovou spoločnosťou. Čiže predtým, ako sa pôjde na burzu, samozrejme spoločnosť sa pretransformuje na akciovú spoločnosť, ináč by nemohla ísť ani na burzu. Potom bude mať v rukách adekvátnu časť z obchodovateľných akcií. Ja to vidím logiku. Žiadne zboží ako pyramidové spoločnosti. Bolo to na začiatku. Neviem, čo tu ešte je ohľadne. Všade na internete sa stretávam s názormi, že investovanie cez Skyway Capital je len klasická pyramída. Mohli by ste mi to vyvrátiť? Z toho sa vyplácajú odmeny za odporúčania nových investorov. Ešte raz. Ako, ja som to, myslím, jasne vysvetlil. Holding nerobí sieťový marketing, nerobí multilevel, je to inžiniersko-vývojová aplikačná spoločnosť, to je inžinierská spoločnosť, ktorá sa zaoberá vývojom, výstavbou, implementáciou nového dopravného systému. Na to, aby holding mohol fungovať, sú obslužné spoločnosti, ktoré zabezpečujú financie pre tento holding formou sieťového marketingu. Čo je na tom pre Boha zlé? Tu nie je povedané, že investor musí budovať sieť. Ale je jednoznačné, že pokiaľ niekto do projektu zainvestuje, tak dostáva podiely alebo zálohy na budúce akcie
dostáva od toho dokument, je zapísaný do zoznamu investorov, môže si vypýtať originálny výpis a má vo svojom vlastníctve normálne budúce akcie spoločnosti Skyway a bude spolumajiteľom technológií. Čo na tom sa nedá porozumieť? Zoberte si Facebook alebo Google, tam tiež mali možnosť ľudia investovať v startupovej fáze. Otázka je, či im to bolo umožnené. Či do Google ste mohol zainvestovať v startupovej fáze pod 100 000 dolárov. Tu môžete. Však si to vyskúšajte. Zainvestujte si 15 dolárov a nechajte to tak. A uvidíte koncom tohoto roku, začiatkom budúceho roku, koľko budete mať zobchodovaných akcií s akou hodnotou. Veď prosím vás, my tu nežiadáme, aby ste išli niekde s kožou na trh. To, čo je na oficiálnych, mňa nezaujíma to, čo každý napíše na Facebook alebo inde, v četoch. Choďte na oficiálne stránky a ja vám garantujem, že to, čo je na oficiálnych stránkach napísané, je pravda. A koniec koncov, my tu nežiadáme od niekoho tisíce. Vyskúšajte si to s 15 dolármi, dostanete certifikát, ten si schovajte doma a počkajte zo pár mesiacov, čo za tých 15 dolárov budete mať. Nič viac. Ktorá pyramidová spoločnosť robí audit? Prosím vás, tým som sa ešte nestretol. Na našich stránkach môžete nájsť audit spoločnosti Skyway Capital za rok 2015. Podrobne sú všetky príjmy spoločnosti, všetky výdaje rozpísané. Myslím si, že nemá význam sa tejto téme viacej venovať. Prosím vás, vy keď u súkromníka kupujete tovar a on keď to nakúpi u veľkého obchodu, on si nedáva tam prirážku a niečo mu nezostane? Vláda i elity. Česká národná banka, ja som sa tomu vyjadroval, posielali sa aj dokumenty, stanoviska. Česká národná banka nemá problém so spoločnosťou Skyway Capital. Česká národná banka má problém s tými ľuďmi, ktorí hovoria to, čo nie je pravda. A preto zareagovala. Pozrite si na internete, koľko startupových spoločností je v Čechách, koľko startupových spoločností na Slovensku. Aký je v tom rozdiel? Startup ako startup? Ešte sa pokúsim. Všeslech sem, kolik percent ze zisku adresných projektů bude Skyway dostávat. Pozrite sa, ako, kto vám povie, s akou maržou robí. To je otázka ponuky a dopytu. Za toľko sme ochotní postaviť túto technológiu,
ak to ten investor neakceptuje, či už štát, alebo súkromná osoba, alebo nejaká finančná skupina, tak sa ideme dohadovať. Tie príjmy a... Zoberte si jednu vec, že v priemere jeden kilometr so všetkým, stanice, unibusy, unibajky, infraštruktúra, koľajové systémy a tak ďalej. Kilometer, keď sa to rozpočíta na kilometer, tak kilometr trasy vychádza zhruba na... To je len ako môj súkromný odhad okolo 8 tisíc dolárov. 8, 9, 9 tisíc dolárov. A spoločnosť má nejaké plány postaviť nejakých 35 až 45 tisíc ciest za 3-4 roky. Takže viete si zhruba vypočítať, aký príjem, keby to takto bolo, by to mohlo byť. Pozrite si tie dva scenáre, ten pesimistický a ten optimistický scenár, tam tie čísla sú. No, zdaňovanie napríklad dividend je 15% na Slovensku. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja by som sa vám poďakoval, že ste boli dnes tu spolu so mnou. O týždeň, v nedeľu webinár sa neuskutoční, nakoľko budeme ešte v Košiciach. Na konferencii, na čo ste samozrejme srdečne pozvaní. V sobotu začínam o 13. hodine. Predpokladaný záver nedeľu okolo 14. 15. hodiny. Čiže ďakujem vám ešte raz za účasť. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Majte sa pekne. Pa, pa, všetko dobré.